Ahojte kamaráti. Ahojte priatelia. Tu je Luboš. A smetiar Jozef. Pozdravujem vás z Utahu a z takého zábavného miesta. Skoro som zdechol, dovracal sa, umrel. Bolo to niečo strašné, ale ak vidíte, stále mám ešte silu kecať, lebo som si oddychol a som si trošku power shakeu a nejaké tie lesné plody. Takže máme taký krásny západ slnka, ale že musím vám to ukázať. Ukážem. Takže takto. No. Teraz mám svetožiaru. Dobre. No. Tak pozri sa, ako krásne. Vidíte? No. Kamarádi. Takže momentálne môžeme povedať, že sme, myslím, že topka. Hej, momentálne je to najvyšší summit. Aj celkovo najvyšší summit. Doposiaľ, áno. Áno. Takže vám ukážeme cedulku, aby ste videli. A začína tu Ashley, národný park. Ashley. 8% stúpanie sme mali. 8 km som myslel, že umrem. Budú fotky aj videa z toho. 2200 na... Takto. 9114. S kyslíkom, bez kyslíka je to jedno. Šport je dôležitý, šport má spájať, takže... takže dali sme 9-1-1-4. To je myslím, že viac ako Everest, ne? Len toto je trošku o 2/3 menej. No. Takže toto je najvyšší bod Utahu pre nás a zatiaľ momentálne aj na našich cestách. Takže strašne som rád, že sme to stihli za svetla, že sme vám to mohli ukázať, tento krásny západ slnka, čo tu je. A máme tu aj trackerov. Strašne zlatý, nezrazil ma ani jeden zatiaľ. Výnimočne teraz nejako rýchlo chodia, asi majú záverečnú, tak aj už im padla, tak utekajú všetci kade-tade. To nazval jak Flintstonovci. No. Japadabadu a utekajú domov. Odpísklo a letie, už proste strašne veľa ich tu ide teraz. Strašne veľa. Hej. Cisterny. No. Budeme mať čo tankovať. Áno. Takže sme radi, že môžete toto slnečko krásne vidieť s nami. A včera bol taký deň, že poobedný, nekonečné stúpanie, premávka na šestke, katastrofa, úplne zlé. Dneska sme vlastne išli tiež po tej šestke aj po obede, ale našli sme údar z neba. Našli sme skratku. 11 km, 12 Hej, 11 km skratka, ale kľud. Pár pick-upov, jedna tak, to všetci chodili len do tohto, čo tam mali farmy. Krásne, kľudná cesta popri šestke, takže vlastne išla to taká paralelná cesta. A úplne sme si to užili, úplne kľud, ticho, nemuseli sme sa otáčať ani utekať pred tými kamionmi, pred týmito tyrákmi. Takže momentálne sme na 190 jednotke a máme nejakých 28-30 míl do Dušence. To máme celý deň pri ušach. A za chvíľu nám toto v Utahu končí. Takže ideme, potom ešte pôjdeme na Roosevelt. Áno, a pozajtra by sme už mali... Možno, dúfajme, ak sa všetko dobre pôjde, tak pozajtra, hej. By sme mali byť v Colorade. Držte palce. Dobre priatelia. Tak, ďakujeme, že ste s nami, ďakujeme za vaše pozdravy, podporu a tešíme sa na vás. Vidíme sa zajtra. Ahojte.